Tak a je to tu opäť, vyznávači spod vysokej siete sa radujú a právom. Máme vyskladané mužstvo, ktoré je schopné konkurovať tým najlepším na Slovensku. Bude to však beh na dlhé trate, pretože nováčik si dal za cieľ postup do play-off. Predsavzatia už boli dané trénerom a tréner tvrdí, že najlepšie by bolo sa dostať do 8. miesta, aby sme sa tento rok vyhli baráži. Tak uvidíme, že jak sa to podarí celé. Včera ste prehrali 3-0, čo očakávate od tohto zápasu proti Svidníku? No dneska musíme vyhrať, aspoň 3-2. S obrovským sebavedomím nastúpili hráči Svidníka na stretnutie proti nováčikovi extraligy Košiciam, hrajúci v modrých dresoch sprava doľava. Hľadisko sa pošuškávalo, že to bude debakel na úkor našich, no nestalo sa. Chlapci pod vedením hrajúceho trénera Škvareka dokázali, že právom si minulý rok vypýtali svojou výkonnosťou miestenku do extraligy. Výsledok 3-0 na sety po napínavých hrách 26-24, 26-15 a 25-22 určite priláka divákov na svoje domáce stretnutia, ktoré sa odohrávajú v hotelovej akadémii na Južnej triede. Treba však podotknúť, že miniatúrne hľadisko môže spôsobiť to, že sa na zápas ani nedostanete. Michal Savko, Televízia naša.